polí je mostový pokladač. Mostový pokladač je určený pre kladenie koľajnicových polí i s betonovými podvalmi do dĺžky 25 metrov bez použitia pomocnej žeriavovej drážky. Most, na ktorom sa vysunujú koľajnicové polia, je priehradková konštrukcia spojená na jednej strane pevne s portálom, ktorý je uložený otočne na podvozku. Druhý koniec mostu je uložený na nákladnom automobile Tatra 138, ktorý je nielen nosným, ale aj ťažným vozidlom celej súpravy. Most je uložený na automobile v saniach, na ktorých sedí kruhový čas. Kruhový čas umožňuje otáčanie a nakláňanie automobilu vo všetkých smeroch. Pre jazdu po koľajniciach je Tatra 138 vybavená špeciálnymi podvozkami. Na automobile je tiež elektrocentrála pre výrobu elektrickej energie potrebnej k obsluhe pokladača. Rakúsky stroj Dovmatic dvihne po znivelovaní koľajnice do požadovanej výšky, upraví smer, podbije podvaly a zhutní štrk za hlavami podvalov. Stroj podbíja súčasne dva podvaly. Kladivá sú tvarované, nie sú rovné, takže lepšie vybrujú medzi zrnami štrku. Podbíja sa asynchrone, to znamená, že nie je nutné, aby kladivá boli presne nad stredom podvalov. Kladivá prilipnú z obidvoch strán aj k posunutým šikmo uloženým podvalom. Prekážka medzi kladivami a podvalom neznamená zastavenie podbíjania, lebo nedotknuté kladivá postupujú až ku podvalu. Na zdvíhanie koľajníc slúži 8 koliesok, ktoré zovretým pod hlavou koľajnice vytvoria štvoricu klieští. Na jeden záber zodvihnú i najťažší typ koľajnice až o 150 mm. Koľajnica je tak dlho dvíhaná, až vypojovacia tabuľka umiestnená v priestore nad podbíjacími kladivami preruší infrapapošle vyžarovaný z predného vozíka do fotobunky, ktorej výšku určujú práve dvíhané a podbíjané koľajnice. Merací systém stroja vychádza zo skutočnosti, že v oblúku, nezávisle na jeho polomere, sú rozpätia dvoch rôzne dlhých tetív vždy v jednom konštantnom pomere. Dlhú tetivu tvorí lano, natiahnuté medzi predným a zadným napínacím vozíkom. Krátku tetivu tvorí lano medzi smerovacím a zadným napínacím vozíkom. Smerovanie postupuje plynule a súčasne so zdvihom koľajníc. Posledným pracovným výkonom Dovmatiku je zhutnenie štrku za hlavami podvalov. Tento výkon sa odohráva súčasne s úpravou smeru, a to šikmo sklonenými sprechami,
pričom sa okrem zhutnenia naplní ešte i medzera za hlavami podvalov, ktorá vznikla pri úprave smeru koľajnice. Dolmatik váži 32 tón a jeho výkon je úctyhodný. 800 až 1000 metrov za hodinu. Podobný stroj, ktorý vykonáva rovnaké úkony ako Dolmatik s výnimkou zhutňovania, je švajčiarsky stroj BNRI. Stroj dvíha koľajnicu do správnej výšky midelety až o 15 cm, upravuje smer do 150 mm na obidve strany a podbíja podvaly. I keď stroj BNRI má len 16 kladív, to znamená, že podbíja jednotlivé podvaly, dosahuje výkon až 600 metrov za hodinu. Jednoúčelový rakúsky stroj AL204 pre úpravu smeru koľajníc sa používa obyčajne spolu s našimi podbíjačkami SP62. Systém merania je rovnaký ako u Dolmatiku. Stroj však nesmeruje koľajnice plynule, ale prerušovane dvoma pružnými vymeniteľnými hlavicami, ktoré tlakom na stojinu koľajnice ju priečne posunujú. Výkon stroja AL204 je 200 až 280 metrov za hodinu pri úspore 24 pracovníkov. Na urovnanie a na úpravu štrkového lôžka do profilu slúži dvojica pluhov KP1 a KP2. Pluh KP1 má vpredu dve čelné zhrňovacie a urovnávacie razlice, ktoré rozhrňajú nasypaný štrk alebo ho presúvajú z jednej strany koľajnice na druhú. Zo strany sú umiestnené dve postranné razlice, ktoré prihrňajú štrk do predpísaného profilu. Na konci pluhu KP1 sú dve zadné razlice, ktoré rozhrňajú prípadný nadbytok štrku. Špeciálnym strojom na podbíjanie výhybkových podvalov je rakúska podbíjačka VE75. Podbíjacie zariadenie je inštalované pred prednou osou podbíjačky. Podbíjacie zariadenie nesie rám, ktorý je uložený na dvoch vodorovných stĺpoch. Je posúvateľný v pozdĺžnom smere podvalov a podbíjacie kladivá môžu byť namierené presne do stredu nad koľajnicou alebo srdcovkou. Podbíjacie zariadenie je možno odchýliť do maximálneho uhlu 15 stupňov
a tak podbíjačka VE75 odbije výhybku v plnom rozsahu. Nové stroje, ktoré sme vám predviedli, dokazujú, ako ďaleko už postúpila mechanizácia obnov u československých štátnych dráh. Pomocou týchto strojov je možno odstrániť stratí zbytočnú fyzickú drinu a prenechať ju novým, výkonnejším strojom. Tieto nové stroje s našou a sovietskou mechanizáciou naznačujú ďalšiu etapu vo vývoji, prechod od normálnej mechanizácie k čiastočnej automatizácii pri obnovách železničného zvršku.